Nedočný výkon, no, na ne zapukali proste výkon z Bardejova z toho druhého zápasu, dosť veľa sme produkovali chyb vzadu, ešte chvala, že nás držal Dankar Fedor a v tom predĺžení sme mali aj do šance, sme nedali, a čo sa týka tie samostatné nájazdy, to je lotéria a šťastie a dneska sa priklonilo na stranu Bardejova.